ja toto nechám, Jaroslavko môj, a idem zistiť, aký je situation. Dobre? Situation ideme kúknúť. A potom musíme naláť šel. Kleine moment. Milančík, jen to budeme vidieť, nevidíme tam ani hovno, trošku to malinko to útri. Tuto sú orechy, ty musíme zjesť, aha, potiaľ len aby sa nerozumdieli, ty musíme zjesť. Tie handra, tak, to je ono. Výborné, aby sme videli, že nikoho nezrá. Môžeš chvíľku nechať aj otvorené, abych videl. Ručená brzda nejde. Až. Vidíš tam? Ale ukážem ti ty mašurky, ty sú nádherné, wunderschön. Budeme polovicu toho kamena musíme povoziť. Dneska bude kľud, boský kľud, toto je robota. Kľud. A orechy. Už aj ideme oné túci, daj sem. Aha. Ich zeigen dir. Ukážem ti. Was ist das? Was ist das? Hammer. Hammer? Hammer, no vidíš, toto som nevedel, že to je hammer. Hammer. Naša pracovná činnosť už začína. Roztúkaným orechom. Vyjadruj tak. Víš, ale takhle výčeš je použák, čo je podľa Radekovi. Sklojí dobrý? Mám to ještě dávat? Abych vydal trošku, už je dobre, už som na dobre, tam ma nasral vajíčák. Trošinku to daj tak, abych videl malinko Miláček. Víš čo, takto, aha, takto jak je zrkadlo malinko, tak toho natočí. Aparáčik, tak, a ešte potáhni celé, celé dozadu. Výborné, dobre, už vidím, Dori ti nasral ma chmulo. No. To prdele, v lufte sa otočil. Kúkneš, keď sa bude točiť. Kúkni, jak sa bude točiť, kúkni sa. To je frajer jak šlak. No, som svedavý. Pozri, jak sa otočí, keď sa bude točiť. No, to je radosť sa na to kúkať. Daleko ide. Aha, kúkaj, vidíš to? A je spátky, frajer, chlapec. Ale práši tu, nie ja, nezdá sa. Mňa nefoť toľko, už som moc prefocený. Dojdete s tým. A kladzivo nemáme, cigáni zali. Jak ešte budeme pracovať? Oču, Jerky, povedz, ako budeme ešte ťažko pracovať? Ja
Ja mám kladivo ze sebou, vidíš to. Nemá mi to ľahké. Dobre, stačí. Máme taký tvrdý život, povedz. Áno, už aj čakám. Dobre, Branulko, dobre. Že ma predbehol, že? Ale čo môžeme robiť, hovno? Keď tak friško išiel, ja ho radšej pustím.